polámané kaškačky. Meno je Pani King a už vítam na tomto YouTube kanále, kde v popisku nájdete od tohto server iPinu a som tu adminom. Áno, ja viem, som super. A to je ani logo YouTube. Musím toto ešte raz natočiť, lebo som prerušil 10 autorských práv. Lebo som tu mal zapnutú menšiu, tak ľahkú hudbu. Takže to je môj kamarát, ktorého vám tu bude ukazovať. Som tu builder, ale ako mám to napísané akože admin, ale som tu proste builderom. Teraz si to tu ukážem vám to tu. Toto by mal byť oblek proste buildera hlavného, ja som hlavný a toto je zatiaľ jediný. Takže najskôr tu máme PvP, takže musíme napísať lomeno 1 vs 1 a musíme ten join 1, toto ešte zavedom napísať. Tu máme porty, musím tu dať 2, 3, viete čo tu robil, ten môj kamarát, toto proste nejaké blbosti aj sem, tam neviem čo chce urobiť, ale to okej. No, ukážem vám tu tie parkoury, takže najskôr jednotka, Ježiň, dúfam, že ani sa toto všetko vymazalo, dúfam, že aspoň sa nie. Takže, zmena plánu, musím vám to ukázať ručne, lebo niekto nám to tu zničil. Som tu ja zatiaľ a budem asi natáčať vždycky. Dneska je štvrtok, takže budem natáčať v pondelky. To by malo byť, no, to je druhé lobby, to je vlastne sem, takže dáte lomeno 2, lobby 2, 1, 2, jak mi ide lobby, tak ja neviem. To pravda, nie. Mám tu aj cedulku na prírodu, proste a na istý sa škoda, arena by mala už byť tento run a máme tu, vidíte, hore vám asi ukážem vám. Ukážem vám, to som všetko ja stal, lebo ja som hlavný builder. Sorry, že jak tu budú menšie logy, nemáš taký výkonný počítač, ale ako celkom drahý, tak vám povedať. Nevýkonný, ale celkom drahý. To je tá kupola, kursor. Tá, nie tu, jak sa nepletiem, tak by malo byť. No, sem by malo byť dvojité, ako dvojité železo a sem by malo akoby išlo to rýchlejšie, to je zlato, tu máme bronzy a to. Sem nemáte betky, tak aspoň tamto potom musíme niekedy opraviť. Ale ktorí sa na mňa dívajú, tak majú proste jednu úplne for fun, hovorím vám, for fun, keď sa na toto pozeráte.
tak ako počasom sa to ako uvidí, ale for fun, proste kto tu príde, tak ten dostane dvojitý. Tu sa nemusíte bať, ale sem už nie je dvojitý, sem už je len takto, sem je takáto nečestá, aj tam je. Tak nemusíte bať, ja určite, to mám ešte odrazu. Tak. Inak chcel som to robiť trošku hudbou, ale mal som 10 autorských práv. Takže som to nemôžel vydať, ako bolo to zakázané, takže len pre mňa to povolili, jak chcem, ale 10 autorských práv proste. Prijete na YouTube, na tady tam by to malo byť. A vidíte, tam sú jedny a tam ešte ďalké sú jedny, áno, tam by mali byť tí ostrovy sú tiež dvojité, sem nie je žiadna skrýž, alebo? Nie. To by sme mali povedať, ale niekto nám to zničil. Ja nie, ne. A naozaj to som ja nebol, som sa byl spánul, červený, to som všetko ja, piju stred, všetko proste. A to minulom robil môj dobrý kamarát Diego, D s veľkým a G. No, všetko toto, to čo ste videli, ten prístroj na to, aby sa tam sú ďalšie, tiež som robil, všetky tieto tri som robil ja. Iba ten on robil, ale ešte nie sú funkčné, lebo on je dobrý, ale jemu sa to ešte nechce zapájať, lebo to ešte má dosť ľudí, ale ako to má. Oranžový, betka, proste všetko a toto má pri postavi Krtko admin. GG, vidíte, Krtko admin a takto by sa to malo dať, to by malo zapojiť, potom sa príde takto, alebo ešte má, ale to len takto zatiaľ mám pripravené. Potom niekde sem dole by mali byť veterány, ukážem, ale aj sem, počkaj. Zelený proste vidíte, jak sa páči. Jaj, sem mám. Sem je jeden parkour, to vám môžem ukázať, vidíte, všetko ja staval. Proste nechci checkpoint, lebo on ho zničil. Má opäť dobrý meč. Vidíte, proste kripa. No tak. Veď to... Proste... Ja to urobím. Nie, ja mi dám novú vlastne. No. Kilo. No, takže toto by malo byť ten veterány. Áno, ja neviem, je to šéf.
len kedykoľvek odbombardovať, kamoško, a neviem. Takže proste... Vidíte, toto by mali byť teroterany, sa mi zdá, buď toto alebo tie moje, ale asi toto, lebo... Vôbec. Dobre, všetky veci. Minúty, nie? Nie. No asi robiť zle. Najčej banu. Mali až na to zvieratá moc veci nemám vždycky pri sebe. A som chcel urobiť, toto je tiež parkour, to vám tiež môžem ešte ukázať, ale... No som tiež niečo zrušil a toto vám ukážem, no. To mám Juvin, a nevadí. No, ale tu máte kľúč a za to dostanete nejakú odmenu. To je všetko, tu je zatiaľ na vás pripravené. Sorry. Nechce sa mi. On to tu robí. On to tu zase robí. Ja nie. Ale ako odtiaľ to vám nič nepomôže. Ja som dobrý parkour a ešte 2 bloky to nedoskočíte ani keby ste sa pokakali. Nemám nič. Lomeno, aspoň vidíte, lomeno 1 zas 1 na 1. Ho rozkombím proste. Vidíte. Jak si nedá rýchlo gama. Lebo... Cheater.
No, tak keby som sa ja zapol, a to sú krídla, to si máte zobrať. A takto musíte prísť a BUM! Proste je to cheater. Radšej si pripravím doma. Nikdy neviete. To je creeper. Nie. Dobre. Aha. No, poď sa kľudne. No. Kľudne. Detský kreatív pripravený, lebo pri mňa to nevie. A počkaj, pozriem sa. Koľko? Už máme 16:45. Idem ukázať pár príkazov, jak chcete, ale to je naozaj že pár. Takže jak to do popiska vám dám, áno, on je youtuber a dám vám možno za to, mi správa možno nie, máme set 1, takto, alebo budete mať, ja neviem, blok glass. Vidíte, vždycky máte so sebou to a vidíte, máte tu glass lomeno do, máte takto a to je taký jeden stick, vidíte, a si tiež zoberiem svoj diamantový meč a sa pokakáš. Sadne späť. Fire 2. Ja šaknem. Radšej rozdvojiť. Tak. Veď. Počkajte, prepáčte. Nie, ja urobím, viete čo urobím? Speed a invisible.
Takže konečne vrátime sa k tým setblock a tak. Takže musíte označiť výšku, napríklad takto a výška bude sem. No a dáte lomeno set a ja neviem 1,55, neviem či to ide, nie. Takže musíte, sorry, 1,55, to je dobré, ale 45 je celkom dobré, viete, tak to sú dobré. Ja som najviac sa mi zdá 46, 7, 47, tak a vidíte, počkaj, urobím mu asi spúšť na schvál. No, kde to máme, ja sem. Takto sa 46, 46, 46. No. No, dáme si tak. Radšej ďalej od spawnu, lebo keď to uvidí, tomuto sa hovorí This is Sparta. No. Teraz to bude trošku lagovať. To som nechcel. Tak trochu toto vybuchlo. Dúfam, že to nezničilo lobby, lebo ak áno, alebo len kúsok bloku, tak som mŕtvy. Sa mi to neraz krešilo, že som normálne takto. Dobre. Nič sa nerozbilo, ďaká Bohu. Keď to uvidí, tak neviem. To znamená undo. No, a teraz to tu musím celé pokryť. Lebo keď to uvidí, no, neviem, či dopadne najlepšie. Takto sa zakrývajú stopy. Tak vám ukážem, ako zakryť blbé stopy, čo ste tu robili. No, set sa. Voilà. Voilà. Vidíte, proste, že ani neviem, že tu niečo bolo. Niečo si vybuchlo. Vidíte, normálna hlína, normálne, skoro normálne. Som nechce zakrývať. Teraz vám niečo ukážem. Takto sa odpaluje dedina. Čakaj. Nie tak, ako to robia ostatní. Také lamacky. Musia ručne. Takto sa odpaluje. Neviem, či to tam mám dnes. Takto sa odpaluje. Pam. Vidíte? To bol lagi. To bol lagi jak prasa. Lagi jak prasa. Počkaj, trošku tomu pomôžem.
sorry, že neuvidíte pekne, ako sa to odpaluje, ale no už mi to začína kúsať. Jo, šílenko viac. No, najchko musím vypnúť. Jak ste videli, dobré alebo zlé, prepáčte. Ho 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 ho. Takto sa odpalujú TNTčka, kamoško. Vidíte? Tie lagy, kamoško. Juj. Takto sa odpalujú TNTčka, proste takto. Stojí, ale takto sa odpalujú TNTčka. Víte? Ja idem úplne k tomu. No idem radšej už to zdvíham, lebo no idem, asi to zastavím už, nie? No. Set grass. What? Rýchlo, rýchlo, rýchlo. Nech to ešte dobombí. What? To budete mať taký show, talk show. Lomeno. Undo. Fakt, on ma asi zabije. Ten kamoš. Undo. Proste všetko vyundovať. Kurňajs. Radšej. Ja nič neviem. Ja nič neviem. Pokiaľ viem, tak jak sa to lag jak prasa. Dúfam, že sa nepripojí. Asi mi to teraz krešne. Koľko už natáčame? Ja som chcel vedieť, ale je mi teraz jedno, ale nech to dobumbí. Už viem, čo nemám už nikdy robiť. Ale, tento úplne nezas... Vole! Chlapci a dievčatá. Idem to opraviť hneď, lebo what the fuck? Ja už nikdy radšej lomeno set aspoň nech sa toto sedne, aspoň táto tráva, lebo what? To dedina zrka nebude. Čo vravím? Ona tam není. Že už to dobombilo. Ona dostala bomby. A to musí... Dúfam, že to nič dôležité nezasiahne. Idem. Idem ešte? Idem do jadra? To mi inak kreš. Nie. Jak mi toto nekrešne, ja chodím tam, kde bolo to TNTčko. What? A what? What the fuck?
kanál, to je jeho kanál. Jak chcete, môžete doma like, odber, toľko môjho kamaráta, tu máte, Michal V. Napríklad si to Michal Survival 3 nová farma. Proste niečo z tohto napisu, alebo cez stream to asi nie je to každý. Michal v Survival 2 nový dom, to napríklad to je celkom pekné. Tu mám, aha. Všetko ide? 30 minút, slnko dosť dlhé. Neviem, či to nemám nejakú veľkú zeď, lebo on to musí ísť potiaľto. A on to je niekde tam, tak by to mohlo byť až niekde tam. Takže ja sa zatiaľ s vami lúčim. Dúfam, že to tu opravím, lebo ako také tie edečka, toto celé čo je to celé rozbiť. Ježi, ja som také nemehlo. Sorry, ale čus.